Ahojte, moje meno je Alan Černý, mám 19 rokov. Ktorému sa venujem je atletika, a to konkrétne skok o žrdi. Mojím najväčším úspechom je reprezentácia Slovenska na európskych hrách v Krakove. A to konkrétne s výkonom 490 cm. A moje osobné maximum je 492 cm. Tento rok sa zúčastním univerziády a budem reprezentovať Univerzitu Konštantína Filozofa v Nitre. Cez mojej štvoročnej kariéry skoka na ožrdi sa mi podarilo 7 krát získať titul majstra Slovenska, a to v rôznych vekových kategóriách. Mojím cieľom je dostať sa na olympijské hry v LA, ktoré sa budú konať v roku 2028. Mojím cieľom je taktiež dostať sa na úroveň svetovej špičky a zostať tam ako trvalá konkurencia. Grant by som využil na odľahčenie finančnej situácie počas štúdia na vysokej škole, kde by som namiesto času stráveného v práci venoval tréningom, regenerácii a kvalitným sústredeniam. Táto finančná podpora by mi pomohla k dosiahnutiu môjho cieľu dostať sa na olympijské hry a stať sa tak kvalitným reprezentantom Slovenskej republiky. Aj váš like dokáže prvýkrát v histórii dostať slovenského žrdkára na olympijské hry, tak neváhaj a daj mi like.